Zdravím vás všetkých po dlhej dobe pri mojom ďalšom videu. Pôjde znova o jeden z mojich top 10. Ako som sľuboval, moje videá budú či už o seriáli alebo o knihe, a preto som sa rozhodol vydať konečne prvý top 10 ohľadom knihy. A v tomto dieli si rozoberieme 10 takých najhorších postav z hľadiska nejakej osobnej motivácie a tak, ktoré sa vyskytujú v knihe. Upozorňujem, že v knihe sú tie postavy niektoré možno ešte značne horšie ako v seriáli, čiže neodporúčam možno počúvať toto nejakým citlivejším povahám, takže prejdime rovno top 10 postav, ktoré majú najbližšie k čistému zlu. Číslo 10. Joffrey Baratheon. Ide pravdepodobne o tú najnenávidenejšiu postavu v seriáli a určite sa pýtate, prečo je tak nízko, avšak v knihe si myslím, že Joffrey nedosiahol až také zlovesnosti a také zúrivosti, akú dosahoval v seriáli. Obecne v knihe skôr išlo o velice rozmaznané, nafúkané decko, ktoré si myslel, pretože král môže čokoľvek vyhlásiť kedykoľvek. Avšak mal aj momenty, kedy preukázal istú mieru ľudskosti voči iným. A celkovo nejasné, že či bol vyslovene až taký zlý alebo až taký hlúpy, aby sa tak choval, takže ťažko povedať. A uvidíte sami, že vyššie v liste budú spomenutí o moc horšie. Číslo 9. Krasnis Mo Naklos. Ide o otrokára, ktorý v podstate sa pokúsil predať Daenerys nepoškvrnených. V knihe to dopadlo nakoniec s ním podobne ako v seriáli, avšak prečo ho zaraďujem vyššie ako Joffreyho? Pretože za prvé už len to, že keď niekto vníma, že vraždu dieťaťa ako stratu majetku, mi príde dosť kruté. Avšak v knihe bola taká špecifická pasáž, kedy tento otrokár pozýval Daenerys do bojových jam, kde môže pozerať na dnešnú večernú stávku, ktorá pozostávala z toho, že zoberú troch mladých chlapcov, jedného natrú medom, druhého rybami a tretieho krvou, a ktorého si medveď prvý vyberie, tak tí ľudia vyhrajú stávky. Čiže musím povedať, že dosť krutý parchant. A to sme len na 9. mieste. Číslo 8. Craster. Crastera si myslím, že všetci dobre pamätáte, je to ten divoký parchant, ktorý šukáva s vlastnými dcérami a svojich synov obetuje bielým chodcom, čože myslím si, že je dostatočný dôvod na to, aby bol niekto zaradený do tohoto listu. Číslo 8. Qyburn. V seriáli ho poznáme ako úlisného, pochybného spoločníka, ktorý našepkáva Cersei a ktorý jej pomohol vzkriesiť horu pred istou smrťou, ktorú mu pripravil Oberyn Martell. Avšak v knihe je niečo viac, niečo o moc horšie. Oné pokusy, ako napríklad robil s horom, v knihe robí dokonca na živých ľuďoch. A je niekto, kto sa pomáha zbavovať Cersei nepohodlných svedkov. Jeho vyjadrenia o ľuďoch sú až prekvapivo desivé, pretože nepovie priamo, čo spraví s obeťou, ale povie, že je mi ľúto, ale ona je už, obávam sa, príliš vyčerpaná a podobne. A my si len ťažko vieme predstaviť, čo skutočne danej osobe spravil. Avšak je jedna nepríjemná pasáž, kde jedného speváka mučí a je vidieť, že je majstrom svojho remesla. Bol by vyššie v tomto liste, avšak to, že jeho motívy sú koniec koncom pokrok pri nejakom liečení alebo tak, ho zaraďujú len na 7. miesto. Číslo 6. Malíček.
Malíček je v podstate dôvod, prečo sa celá hra o tróny začala. Je to jeden z najbezcitnejších manipulátorov, ktorý postupne bezohľadne ide cez mŕtvoly, cez hocičo, len k tomu, aby sa dosiahol svojmu cieľu. A je to pravdepodobne jedna z najnebezpečnejších postav v hre o tróny, či už v seriáli alebo v knihe. Avšak v knihe je pravdepodobne možné, že má o moc väčší vplyv na udalosti, než by sa zdalo, a youtuberi mu zvyknú pripisovať udalosti, ktoré by ste netypovali, avšak sú tam také drobné, by som to povedal, nápovedy, že za týmto je Malíček. Avšak čo ho skutočne robí zlým, bezohľadným charakterom, je osud Jeyne Poole, v podstate, ktorá bola dcérou Majordormana Zimohradu, dobrá kamarátka Sansi, ktorá bola v knihe namiesto Sansi vydaná za Ramsayho. Ono v podstate ako Neda Starka Malíček zradil, Nedovi Starkovi ľudia boli vybití a Jeyne Poole bola ním zajatá, kde bola v podstate 12-ročná, tuším, ak sa nemýlim, 12-ročné dievča cvičené na prostitútku preto, aby bola predaná ako falošná Arya na Zimohrad. Myslím si, že už len tento skutok hovorí o jeho činoch a o jeho motívoch a o jeho bezohľadnosti dosť. Číslo 5. Hora a jeho muži. Ide o skupinu, ktorú si najíma Tywin Lannister na to, aby páchala tie najhoršie činy na územiach svojich nepriateľov a zasievala tak strach do ich srdc. Samozrejme je to dosť účinné, pretože Hora je veľká zrúda, v knihe dokonca asi ešte väčšia ako herec, ktorý ju stvárňuje. Čo je najhoršie na Horovi je to, že ho Arya popísala, že zabíja ľudí ako muchy. Samozrejme je to, čo napríklad spravil princezne Elie, že jej dieťaťu rozbil hlavu o stenu a potom ešte s krvavými rukami ju znásilnil, jedna z krutých činov, dokonca aj Tywin Lannister, ktorý je sám známy svojou krutosťou, povedal, že nemal v úmysle, aby Hora vykonal tieto skutky tak brutálne a vôbec mu neprikázal, aby ubližoval princezne. Žiaľ, sám vtedy tvrdí, že nevedel, že čo mal v Horovi a aká agresivita sa skrýva v tomto človeku. Číslo 4. Vargo Hoat a Brave Companions. Technicky Qyburn bol pôvodne so skupinou Brave Companions, alebo po česky Chrabří kumpáni, avšak rozhodol som sa do tohoto miesta zaradiť len Chrabrých kumpánov, ktorí boli s Vargom od začiatku príbehu až do rozpadu. No a prečo sú v tomto liste? Dôvod je podobný ako Hora a jeho mužov. Chrabrí kumpáni bola ďalšia skupina, ktorú používal Tywin Lannister na plienenie a ničenie krajov, ktoré sa proti nemu zbúrili, a boli známi tým, že sú ešte horší, dokonca viac nenávidení ako Hora a jeho muži, pretože boli považovaní za ešte menej čestných a viac podradných. Aby ste chápali, vodca Vargo Hoat bol známy tým, že usekával chodidlá alebo ruky svojim obetiam a nechával ich tak, čiže ani nedorážal, nechával ich proste umierať na mieste. Taktiež šlo o chlapíka, ktorý slintal a nevedel hovoriť R, takže bol veľmi zábavný. V seriáli ho nahradili Lockom, čož bol ten Boltonov volovec, ktorý odsekol kráľovkatovi ruku. Okrem Vargas taký dosť význačný bol napríklad Strapáč, čož bol v podstate klaun, ktorý sa bavil vecami ako sú znásilňovanie žien či hranie sa s mŕtvolami svojich nepriateľov, čiže myslím si, že to hovorí samo za seba. Číslo 3. Rorsch a Biter, alebo po česky Rorsch a Kousač. Ide o trojicu, ktorá cestovala s Jaqenom Hakarom a bola dosť nepríjemná v seriáli Kárie, kým v knihe je na nich úplne iný pohľad ako v seriáli. V seriáli je Rorsch menší tlstý chlap a Biter menší chudý chlap, ktorý pokousal oháža, kým v knihe
Biter vyzerá nejak ako na tomto obrázku a Rorsch je veľký asi ako ohaš. Takže čím začať? Biter je v podstate chlapík, ktorý nehovorí, pretože nemá jazyk, jediné čo robí je syčí, avšak je známy tým, že je kanibal a pojedá svoje obete. Nie je mŕtve, dokonca aj tie zažíva. Rorsch je obecne protivný parchant, ktorý jediné čo robí je nadáva. Bol známy tým, že mučil kráľovkata takým štýlom, že mu dupal na jeho useknutý pahýl. Ďalej je známy tým, že znásilňuje deti, dokonca a potom ich mrzačí. A jeho obľúbeným vtipom bolo to, že Biter ukusol prsia nejakej septe. Aby toho nebolo málo, najhoršie je na tom to, že v knihe Rorsch získa ohažovú prilbu a spácha ťažké zločiny a všetky sú pridelené ubohému ohažovi. Medzi jeho ale úplne najhorší skutok je nájazd na solno pánve, ktoré bezdôvodne Rorsch a ďalších 100 ľudí napadli, vypálili a takmer úplne vyvraždili. Číslo 2. Ramsay Bolton. Myslím si, že tohoto všetci čakali na vysokom mieste, avšak musím povedať, že knižný Ramsay Bolton je značne horší ako ten seriálový. Viem, že si hovoríte, ako je to možné, avšak v knihe Ramsay Bolton je známy tým, že dobrovoľne zradil Severanov a pobil väčšinu z nich a taktiež väčšina skutkov, ktoré napríklad Theon vykonal na Zimohrade, ako napríklad vražda tých detí a ich následné spálenie a podobne, to všetko je viac menej práca Ramsayho. Taktiež, keď obklúčili Severania hrad, v seriáli to bol Ramsay, v knihe to boli iné severské rody, ktoré Ramsay od chrbta napadol, pobil ich armádu a povraždil ich. Okrem iného napríklad znásilnenie Sansy v knihe, to nebola Sansa, ale Jane Poole, dcéra majordoma Zimohradu, ktorá sa vydovala za Aryu, a úprimne to, čo robil Sanse, bola tak tretina. Nebudem tu zhrňať všetko, zhrnem to jednoducho: vražda detí, vražda nevinných ľudí, vražda tých, čo sa mu vzdali, vražda vlastných, nekrofília, podobné veci. Toto všetko má na svedomí Ramsay, nebudem to tu popisovať, zhrňať, a kto chce, nech si prečíta proste. Kým v seriáli ten Ramsay bol skôr taký na štýl Jokera, taký manipulatívny parchant. V knihe je to vyslovene vyšinutý psychopat, ktorý trpí ťažkými neurózami a každú chvíľu by len niekoho vraždil alebo mu ubližoval. Číslo 1. Euron Greyjoy. Hovoríte si určite, ako je to kurva možné? Niekto je horší ako Ramsay? Ako niekto môže byť horší ako vyšinutý, dementný, sadistický psychopat, pedofil, nekrofil v jednej osobe? Ja vám poviem, ako to je. Ako som na začiatku povedal, dôvodom je motivácia. Kým pri Ramsaym si myslím, že motivácia je tá, že celý život bol zašliapávaný a bolo na ňo pluté, až sa u neho vyvinuli tieto ťažké dementné psychózy. Euronové Greyjoyové motívy sú pravdepodobne niečo viac, niečo horšie, niečo zlovesnejšie. Euron Greyjoy v knihe je niekto, koho loď sa volá Tichosť, pretože celá posádka je potichu, keďže im vyrezal jazyky, a kto okrem iného, že je to totálne bezohľadný, vyšinutý magor, používa čiernu mágiu a iné veci na dosiahnutie svojich cieľov. Avšak to, čo ho zaradilo na prvé miesto tohoto listu, je, že hovoril, že on slúži jemu, čož sa pokladá za nejakú vyššiu bytosť alebo niekoho horšieho, pravdepodobne toho druhého, proti ktorému bojujú kňazovia svetla, toho zlého, ktorého kňazovia svetla pokrývajú. Čiže myslím si, že naozaj ťažko nájdete niekoho horšieho ako niekoho, kto chce priniesť nejakú apokalypsu alebo éru temnoty na celý svet, a zároveň je to totálne vyšinutý magor a požúk.